Nie, dneska extrémne zle, lebo som si včera objednal tacos. Úplne mi je navracanie a teraz túto mladá pani našla v jedle kameň. Chápete to? Normálne, že kameň tam je. No fellas, máme tu nedeľu. Nedeľa tu je najrušnejší deň z celého víkendu a ideme pozrieť na market, na ktorý nás pozval kamoš, ktorý je tu známy spevák a učiteľ histórie. On tam aj vystupovať? Nie. Ale, ty kokos, čo si? Tento dom napreduje. Proste upgradeujú to. Je to tam? Či takéto, fintičky trvia? No, prišli sme sem. A vyzerá to na taký jarmoček. Stánočky, jedlo, hudba. To je super. Áno. No poďme sa sem stretnúť. No, dostaneme pásku. Thank you. Let's go. Haha, normálne semafor. OK. Nice. No, úplný marketík. A nájdeme možno aj dobrú kávu pre teba. Kávu by sme si tu mohli dobrú kúpiť. Normálne to je niečo také, jak u nás Urban Market. Rôzne lokálne brandy tu ponúkajú ich produkcií. Ale treba uznať, že to je fakt na peknom mieste. Yes, čo ten žralok? To je príjemné. Čo tento žralok? IKEA z open bez toho. Ty vole, IKEA normálne. Kam, ale trafik aj tuto. Všade. Akože vôňami sa to tu len bije. Cítite čokoládu, vyprážané, voňavky rôzne. Ale tu vyzerá, že je krásny palác. Toto je že palác, kde mal kráľ letné sídlo. A to sa koná vlastne na jeho záhrade. A dneska je z toho hotel, čiže tam sa dá ubytovať a vyzerá to krásne. To je mŕte ľudí, ty kokos. Dobre. Ja, ale ten palác vyzerá pekne. Odtiaľ sa vychádza. Je aké zrkadlo na veckách. Rýchly checking. Jo, ale najlepšie bolo, jak mi týpek povedal pred veckami, že iba zavri oči a nikam sa nepozeraj. Tak asi si viete presne, ako to tam vyzeralo. A je tu normálna cena piva. Je 3,5 € liter. Tieto pivka sú z miestnej značky Toy, ktorá si tu vyrába. Oni tu majú jeden z najznámejších brewpubov. Toto sú food courty. Ja ty vole, čo to je? OK. Kokos, ja som aj hladný. Akože vôňa tu je drsná. Toto tu, vyzerá naloženie. Toto by som si chcel dať. OK, to sú nejaké rezance. No, toto vyzerá jak tom yum. Ja sa strašne zvedavý, jak to bude chutiť. Máme veľmi podobne. Takže to je 100% mlieko. No. Aj základ je ten istý. To som fakt zvedavý na to. A toto jedlo sa volá Calsway. Je to spicy? No, je to výborné. OK. Je to spicy. Samozrejme, ale je to také, že jak tom yum. Joj. Takéto keby mali aj Vianoc na jarmoku. Vymakané. No ospevoval si to viac, jak mi to chutí. Fakt? Mne to veľmi chutí. Ak nie, mne to príde málo ochutené. Fakt? Daj mi trajnúť. Tak tebe tam chýba úplný, že last touch. A to moje je úplne, že plné chutí. Máš ukorenené meso. Asi hej. OK, no tak to mňa mrzí. Aha. Tuto psík atrakcia. Jaké sú zlatý, ty kokos? I think you can take her. Ale oceňujem mladého Team Ferrari, to sa mi ľúbi. Ale
chlapec. He lives like okay. No, máme po a bol to príjma kultná nedeľná akcia. Veľmi mi to pripomínalo normálne, že náš jarmok v dedine. Príjemný vibe, dobré jedlo, dobrí ľudia, Indovia sú strašne krásni a strašne milí. A to je to chalán, díky nemu sme tu. A my pokračujeme ďalej do ďalšieho klubu. Došli sme do klubu a tu hneď vedľa je kriketový štadión, ty vole, a vyzerá to huge. Akurát je tam počuť hluk, asi skorovali. A ideme tuto na rooftop do klubu. Keď som tu bol naposledy, tak tu sme boli ešte s Roomitom vyjednávať, či tu môžu robiť akcie. A nakoniec sa im to podarilo. To ešte vtedy bolo zatvorené a už to funguje a Roomit tu evidentne robí parties. Tak to poďme omrknúť hore, jak to vyzerá, to som sám zvedavý. OK. OK, toto je dosť pohode. Wow. A hlavne je tu vymakaný zvuk, ty vole. Aha, tu dávajú zápas, ktorý sa odohráva na stadióne. A kapitán toho družstva vlastní tento celý podnik. OK, odchádzame z tohto klubu. Je to tu strašne hektické a plné, ale ideme ešte ďalej. A tuto ukončujeme, tuto klikneme, díky, moc, že ste sledovali. Klasicky, ak by sa vám to chcelo posunúť ďalej, budem veľmi rád. Majte sa pekne a vidíme sa next week. Užívajte, čus!